Konečne som to dokázal. Vo svojich 23 rokoch som konečne prečítal Pán prsteňov. Preto som sa tešil, kedy konečne urobím toto video. Takže sa pohodlne usaďte, lebo to bude výtučné. Ešte pred začatím menší disclaimer. Point 1. Ide o porovnanie kinoverzie a nie extended verzie Pána prsteňov, pretože mi príde, že väčšina ľudí pozná iba túto skrátenú verziu filmu. Point 2. Filmy Pána prsteňov som sledoval už ako malý kid, čiže v slovenskom dabingu, keď to bežalo v telke. Až neskôr som začal pozerať tieto filmy v originále a knihu som zase čítal v českom preklade. Takže používam meno Mary a nie Smíšek, alebo ako je to v slovenskom dabingu Chicho. Shire/Hobbitin nazývam Grófstvo a Baggins/Pitlík nazývam zase Lazník a tak ďalej. Ja viem, že to môže byť trochu metúce, ale who cares? Takže v prvej scéne máme zobrazenú tvorbu prsteňov a komu tieto šperky patria. Potom tu máme zobrazenú bitku o prsteň, ako Isildur k tomu prsteňu prišiel a ako ho aj stratil. V knihe je táto pasáž vystrihnutá, vôbec tam nie je, ale je tam aspoň báseň. Jeden, čo všetkým vládne, jeden, čo všetkých nájde, jeden, čo všetkých privedie a v temnote spúta, v krajine Mordor, kde tieň má svoj dom. Vo filme sledujeme, ako Frodo čaká na Gandalfa. Potom sa stretnú, majú spolu priateľský rozhovor a kamerou prechádzame po celom grófstve. V knihe máme tiež opísaný život hobitov, čo majú radi, napríklad tabák, ktorý stále hulia, a taktiež, že milujú darčeky, jedlo, oslavy a že žijú v norách. A tak ďalej. Proste to poznáme. Popri tom je tam opis príprav Bilbovej oslavy. Kontrolná otázka. Myslíte, že scéna, kde Merry a Pippin odpália ohňostroj s drakom, sa v knihe naozaj stala? Mohlo se to stát? Ale ne. Dostali jsme vás. Je to fikce. Potom tu máme oslavu, kde je Bilbo mierne toxický na svojich známych, hovorím o svojom živote, že má ešte pár rokov pred sebou, čiže si chce užiť ten svoj život a nasadí si prsteň a zmizne. Potom sa Bilbo objaví u seba v dome, kde ho prepadne Gandalf. Začne ho poučovať o používaní prsteňa, Bilbo sa s Gandalfom poháda. Vychladni tlusťochu. Neříkej mi, kreténe. Ale nakoniec ho Gandalf presvedčí a Bilbo sa vzdá prsteňa. Toto sa ešte mimochodom nikdy nestalo, že by nejaká bytosť sa vzdala dobrovoľne toho prstenia. Čiže Bilbo bol v ten moment prvá bytosť na svete, ktorá niečo takéto urobila. Potom neskôr to urobil sám. Ale k tomu na budúce. Potom prsteň zdedí Frodo a Gandalf mu vo filmovej adaptácii povie, že ten prsteň musí schovať a odíde preč. Vyzerá to tak, že odíde na 3 až 5 mesiacov, 6 mesiacov a vráti sa naspäť s informáciami ohľadom prstenia. V knihe je to úplne inak. Gandalf odíde zisťovať informácie ohľadom prstenia a Frodo si žije svoj život. Nereaguje na nič, čo sa predtým stalo, užíva si narodeniny, ktoré oslavuje naraz aj s Bilbom, čiže keď ich oslavuje, tak ich oslavuje aj ako aj Bilbové narodeniny. Všetci ostatní hobiti ho berú ako blázna, pretože si myslia, že Bilbo je už dávno po smrti. V knihe má Frodo niečo okolo 50-ky a vďaka tomu, že prsteň má stále pri sebe, nestarne tak rýchlo ako ostatní hobiti. Čiže tým, že ho ukazujú vo filme ako nejakého 20-tníka, je teoreticky správne. Lebo on má síce veľa rokov, ale je čiperný, vie sa rýchlo hýbať, je šikovný. Gandalf navštevuje Froda často. Stretnú sa párkrát, aby Gandalf sa pozrel na neho, že ako žije, či je prsteň v poriadku a povedal mu nejaké menšie informácie o prstení, ale aj tak väčšinou moc toho nevie. Frodo mu ukáže, že prsteň schováva tak, že ho má na svojom krku. Má ho na reťazke a vďaka tomu ten prsteň na ňo pôsobí. Potom Gandalf odíde na celých 9 rokov. Vtedy si Frodo myslí, že sa s ním už v živote nestretne, prsteň nebol nejaký big deal a môže naň zabudnúť. Ale za nejaký čas ho Gandalf navštívi u neho doma v noci. Od odchodu Bilba z grófstva až po tento moment ubehlo 17 rokov, čo je extrémne dlhý čas. Gandalf mu vysvetlí, v akom je obrovskom nebezpečenstve. Čo je prsteň zač, komu patril a ako sa dostal až k Bilbovi. Vysvetlí mu, že ho vlastnil Isildur. Ten ho získal pri boji o prsteň. Povedal mu, že prsteň Isildura zradil. Keď ich tábor raz prepadli škreti, Isildur si prsteň nasadil, aby sa odplížil preč neviditeľný. V ten moment sa prsteň zväčšil, spadol do rieky, Isildura si škreti všimli a
a zabili ho. Taktiež mu povedal, že Sauron už dávno vie, kde sa prsteň nachádza. Preto vyslal svojich čiernych jazdcov, aby držiteľa prstenia našli a zabili a prsteň priviedli naspäť k pánovi. Počas tohto rozhovoru si Gandalf všimne a započuje nejaké šušťanie za oknom. Vtiahne sa ma cez okno do izby a v úvodzovkách prinúti sa ma sprevádzať Froda do Roklinky. Vo filme Sam s Frodom prechádzajú po pozemku farmára Červíka. This is it. This is what? If I take one more step, it'll be the farthest away from home I've ever been. Kde na nich natrafí Merry a Pippin. Oni spadnú z takého kopca na cestu a schovajú sa pod strom, kde ich skoro nájde čierny jazdec. V Tolkienovom diele je to tak, že Frodo so Samom neodchádzajú hneď na ďalší deň ako vo filme, ale všetko si chcú poriadne naplánovať. Nechcú zbudiť pozornosť. Preto všetkým v grófstve povie, že sa má v pláne presťahovať do Radovska, kde si kupuje nový dom. A ten svoj aktuálny dom, Dno pytle, chce predať Bilbovým úhlavným nepriateľom, čo je kvázi jeho rodina, je to Lobelie Blázniková. Potom mi napadlo, že či náhodou Frodo nie je tak trochu zmrt, lebo ak predal svoj dom a čierni jazdci vedia, že majú hľadať Lázníka u neho doma, tak ak by tam bola Lobelia v ten moment, čiernym jazdcom by to mohlo byť úplne jedno, že či ho má žena alebo muž, mohli by všetkých vyvraždiť, prsteň by nenašli a tým pádom by sa mohol Frodo takto pomstiť Bilbovým nepriateľom. OK. Frodo je... OK. Potom keď vycestujú na cestu, tak ide s ním Sam a Pippin. Merry ide napred do nového domu s Frodovými vecami. Keď v noci cestujú, tak uvidia na vzdialenom kopci čierneho jazdca. Frodo sa zlakne a má nutkanie si prsteň nasadiť. Našťastie to neurobí. V tú noc natrafia v lese na elfa Gildora. Ten ich pozve do svojho lesného domova, kde sú aj ostatní elfovia. Gildor je ohúrený znalosťou hobita, Froda, ich jazykom. Frodo to vie vďaka tomu, že počúval Bilba. Ale príde mu veľmi zvláštne, že traja hobiti sa nachádzajú v strede lesa uprostred noci. Nijako extra sa nevypituje, je mu to kvázi jedno, to proste elfovia. Ale keď mu Frodo povie, že koho zahliadli a kto ich prenasleduje, tak Gildor mu uverí a usúdi, že naozaj ide o Sauronových jazdcov. Preto mu povie, aby si dával extrémny pozor. Pohostí ich a keď sa ráno zobudia, elfovia sú už dávno preč. Frodo porozmýšľa, že či je múdre cestovať cez cestu a není lepšie ísť skratkou cez lúky a lesy. To sa nakoniec ukáže ako veľmi dobrý nápad. Cestou natrafia na farmu farmára Červíka. Frodo má z neho extrémny strach, pretože keď bol malý, tak mu chodieval kradnúť hríby a Červík na ňo poštval svojich psov. Preto sa bál nejakej konfrontácie s týmto hobitom. Nakoniec sa ukáže, že Červík je veľmi milý starý hobit, ktorý pohostí Froda. Zasmeje sa na starých historkách, ako na ňo poštval psov a pohostí ich u seba doma. Dá im jedlo, pitie, klasika. Hobiti neodolajú. Prečo by aj mali, keď môžu zadarmo jesť? Keď už padne hlboká noc, hobiti by už mali dávno byť na ceste. Preto sa Červík ponúkne, že ich zoberie na svojom voze k rieke Brandyvíne. Cestou natrafia na Merryho a spolu cestujú do nového Frodovho domu. Frodo sa odhodlá Merrymu a Pippinovi prezradiť svoje tajomstvo. Vyzradí im, že toto není jeho posledná zastávka, ale má v pláne cestovať so Samom až do Roklinky. V ten moment sa hobiti rozosmejú, povedia Frodovi, že už dávno o všetkom vedia, pretože mali u neho špióna. A nie je to Sam, by the way, bol to nejaký iný hobit, ktorý ho sničol. Frodo sa sprvu vylaká, je trochu nahnevaný, že o tom vedia, ale nakoniec je aj veľmi šťastný, lebo ďalší dvaja hobiti sa na cestu predsa len hodia. A títo dvaja sú jeho vzdialená rodina. Skoro ráno cestujú k starému hvozdu, kde sa nakoniec stratia. Prečo nie? Predsa len sú to hobiti. Fuck it. Oni nepočúvajú absolútne nikoho. Ak im niekto poradí, aby išli presne po ceste, tak im to je jedno. Oni proste idú priamo do lesa, kde na nich číha nebezpečenstvo. Pretože v starom hvozde sa povráva, že stromy žijú a sú veľmi nahnevané na hobitov, lebo hobiti z vedľajšej dedinky, z toho Radovska, vypaľovali tento les. Keď sa hobiti stratia, sadnú si na strom. Nakoniec Merryho a Pippina tento strom kvázi vcucne a jeden z hobitov je vo vnútri v kmeni stromu a druhý je zaseknutý medzi koreňami. Začnú vrieskať na strom, že ho zapália, ak hobitov nepustí.
Vtedy jeden z hobitov začne vrieskať znútra stromu, nech sa mu nevyhrážajú, lebo stromu povedal, že ho inak rozpučí. Frodo začne panikáriť a začne utekať po lese a vrieskať o pomoc. Tu sa objaví najviac OP postava z Tolkienových kníh, ktorá sa neocitáva vo filme. Ide o Toma Bombadila. Ten si kráča po lese, skacká si a spieva si pieseň. Keď uvidí hobita, ktorý ho žiada o pomoc, ide im okamžite naproti. Zarecituje nejakú riekanku starému stromu a ten ich pustí. Následne ich Tom pozve k sebe domov a oni sa tam stretnú s jeho nádhernou ženou Zlatenkou. Keď Tom odbehne preč, Frodo sa opýta Zlatenky, kto je vlastne Tom. Ona mu odpovie veľmi stroho, Tom proste je. Že je pán lesov, kopcov, hôr, tráv a všetkého vlastne, ale nevlastní nič, čo je živé. Na druhý deň by hobiti už mali cestovať, lenže začne pršať. Tom im povie, počúvajte, nechcete ostať u mňa ešte o jeden deň dlhšie a hobiti sú iba takí, že jasné kámo, máš pre nás for free nocľah, for free jedlo, prečo by sme mali niekam ísť, neponáhľame sa, vôbec nás neprenasledujú nejakí čierni jazdci, ktorí nás chcú zabiť. Tak sedia u neho doma a rozprávajú sa celý deň. Tom im vyrozpráva svoj životný príbeh, o tom, ako všade bol, všetko zažil a že tu bol ako prvý na tomto svete. Videl všetky bitky, ktoré sa odohrali a taktiež videl, ako hory napríklad rastú. Hobiti usúdia, že toto není obyčajný starý detko, ktorý behá po starom hvozde, ale ide o nejakú mýtickú bytosť. Potom po večeri spolu sedia pri krbe. Tom požiada Froda, aby mu dal prsteň. Frodo mu ho neochotne podá a Tom si ho zoberie. V ten moment by niekto čakal, že by sa z Toma mohla stať nejaká neskutočne nebezpečná, zákerná, negatívna entita, ktorá by zničila celý svet. Ale stane sa úplný opak. Tom si chytí prsteň a dokonca si ho aj nasadí. A nič sa nestane. Tom je len taký, že táto cetka mi absolútne nemôže nič spraviť. Vystrelí prsteň do vzduchu a prsteň zmizne. Frodo sa na Toma riadne nahnevá a začne na ňo vrieskať, že čo to urobil. Tomu podá prsteň naspäť a povie mu, aby sa ukľudnil, že to bol nevinný žart. Frodo si prsteň v momente premeriava. Myslí si, že Tom si ten prsteň nechal len pre seba a jemu dal nejakú cetku, falošnú cetku. Preto si prsteň tajne nasadí. Sedí úplne vzadu, čiže ho nikto nevidí. Nasadí si ho a pomaly sa plíži preč. V ten moment na ňo Tom zakričí, že či ho začal nudiť a že či nie je neslušné odísť preč počas rozprávania bez toho, aby sa nejako ohlásil. Všetci hobiti sa pozrú za seba a Froda nevidia. Frodo si dá dole prsteň a ospravedlní sa Tomovi. Už toto je extrémne OP, keďže on vidí všetkých, ktorí majú nasadený prsteň na sebe. Ešte predtým, než pôjdu spať, tak im Tom povie, že ak by náhodou sa ocitli v nejakom nebezpečenstve, tak majú povedať riekanku, naučí ich ju a on sa tam potom zjaví. Na druhý deň ráno cestujú. Ešte predtým, než odídu z Tomovho domu, na nich Zlatenka kričí, aby si dávali pozor a aby cestovali veľmi rýchlo a aby do zotmenia boli už dávno na ceste, pretože lesy a lúky v týchto krajoch sú veľmi nebezpečné. Lenže hobiti sú hobiti a všetci ich poznáme, sú leniví a nedá sa na nich absolútne spoľahnúť. Aspoň na začiatku tejto knihy sa na nich nedá spoľahnúť, potom neskôr už sú ako spoľahliví docela dosť. Preto sa rozhodnú počas obeda si sadnúť na nejaký vysoký kopec a začnú tam jesť. Dajú si obed a zdriemnú si. A čo sa nestane? Zobudia sa uprostred noci, kde slnko už zapadlo a okolo nich je len hmla. A nie, že by ostali na tom mieste, kde sú, ale oni sa rozhodnú, že musíme nájsť cestu, tak teda cestujú do tej hmly, kde sa stratia a natrafia na mohylového ducha. V ten moment by ich bolo trochu ľúto, ale reálne si o to fakt koledovali, lebo si nedávajú absolútny pozor. Mohylový duch ich zavlečie do svojho príbytku, navlečie na nich biele šatstvo a šperky. Pravdepodobne ich chce obetovať, lebo na krku majú jeden obrovský meč. Všetci hobiti okrem Froda spia, alebo sú v nejakom tranze. Frodo je asi imúnny voči jeho kúzlam, pretože má na sebe prsteň. Má chuť si prsteň nasadiť, ale neurobí to, našťastie, a zoberie meč a odtne duchovi ruku. Potom začne recitovať riekanku, ktorú ho Tom naučil. Tom sa zrazu objaví, zahná mohylového ducha, vyvlečie hobitov von na slnko a vráti sa naspäť do jeho príbytku, aby im priniesol nože. Tieto nože boli ukované, aby porazili čierneho kráľa Angmaru. A keďže sú to nože pre ľudí, tak pre hobitov sú ideálne ako meče. Potom si Tom povie fuck it, už ich nenechám samých ísť nikam a tak ich dovlečie priamo na cestu, aby navštívili hostinec u skákavého poníka. Vo filme hobiti dorazia do pohostinstva u skákavého poníka. Celý čas je tam atmosféra trochu taká ponurá a napätá.
Hobiti si objednajú u máselníka izbu a potom si sadnú a popíjajú pivo. Vtedy si Frodo všimne niekde v rohu nejakého sexy mladíka, ktorý tam sedí a pofajčieva si tam dýmku. Spýta sa máselníka, že o koho ide. Máselník mu povie, že ide o hraničiara, ktorého prezývajú Chodec. Ale nič viac o ňom nevie. Taktiež si všimne nejakých zvláštnych ľudí, ktorí ho sledujú celý čas, ako prišiel do hostinca. Vtedy Frodo započuje Pipina, ako vrieska pri bare Frodové meno a ukazuje na ňoho prstom. Rozhodne sa ho konfrontovať, ale potkne sa a spadne na zem. Prsteň mu vyletí a dopadne mu priamo na prst, kde zmizne v strede hostinca. Všetci sa vyľakajú a keď si prsteň dá dole, tak ho Chodec zavliekne do svojej izby. Potom im prezradí svoje pravé meno, že ide o Aragorna a že ich má chrániť. Prespia v inej izbe a uvidia, ako čierni jazdci roztrhajú pár postelí v predošlej izbe, kde mali hobiti bývať. Hneď vtedy ráno sa vydajú na cestu. V knihe sa ocitnú pred bránou, vpustia ich dnu a za nimi tesne nejaká temná postava preskočí plot. Ocitnú sa u skákavého poníka a všimnú si máselníka, u ktorého si chcú objednať izbu. Frodo mu povie, že sa volá pán Podhorský a že pochádza z grófstva. Vtedy máselníkovi niečo dopne, začne rozmýšľať, ale povie si, že nie je to nič dôležité. V knihe nie je tá atmosféra nejaká napätá, ale skôr veselá. Frodo si tam sadne k ostatným hobitom. Frodo sa tamojším štangastom predstaví ako spisovateľ, ktorý cestuje a zbiera informácie o hobitoch, ktorí žijú mimo grófstva. Horšiu výhovorku si ani nemohol vymyslieť, pretože hobiti milujú rozprávanie o svojej histórii a o svojich tetách, vnukoch, strýkoch, ujoch a tak ďalej. Preto ho hneď obklopia všetci hobiti a začnú mu rozprávať informácie o svojich rodoch. Počas tohto rozprávania a pitia si všimne Frodo, že Pipin rozpráva o hostine, ktorú mal Bilbo kedysi dávno a ako na nej zmizol. Preto, aby neprezradil toho ešte viac, Frodo vyskočí na stôl a začne hovoriť nejaký príhovor. Všetci v hostinci ho počúvajú. Následne po príhovore mu zatlieskajú a žiadajú ho o to, aby niečo zaspieval. Frodo si spomenie na Bilbovú odrhovačku pre hostince. Začne ju spievať a tancovať na stole. Počas toho, ako tancuje, tak sa potkne a zo stola spadne. Nasadí si prsteň, samozrejme nechtiac, je to rovnaké ako vo filme, prsteň mu spadol na prst. Všetci v hostinci sa zľaknú a niektorí ľudia, ktorí ho sledovali celý čas, zdrhli von dverami. Ide pravdepodobne o ľudí, ktorí mali byť ako špehovia pre čiernych jazdcov. Frodo vyskočí spoza druhého stola a povie tada, bolo to len kúzlo, bol to len trik. Štangasti nie sú hlúpi a videli, ako Frodo v momente zmizol rovno pred nimi. Preto sa nahnevajú a jeho vtip neberú ako vtip, ale ako úrážku, že si myslí, že sú takí blbí. Ak na budúce bude chcieť robiť nejaké podobné kúzla, tak by ich mal najprv upozorniť. Väčšina ľudí z hostinca odíde preč. Sú veľmi pobúrení a opití. Máselník prikročí k Frodovi a povie mu, že aby na budúce takéto veci nerobil, aby mu neodháňal zákazníkov. Ale osloví ho jeho pravým menom. Povie mu, že si spomenul, o koho ide a že má pre neho niečo. Preto je dobré, aby sa stretli. To isté mu naznačí aj Chodec. Preto Frodo ako prvé ide za chodcom a začnú sa spolu rozprávať v izbe. Chodec mu prezradí, že ide o Aragorna a že ho vyslal Gandalf. Že ich sleduje odvtedy, ako ich Tom priviedol na cestu. A že ich privedie až do Roklinky. Sam je veľmi skeptický a neverí Aragornovi ani slovu. Hovorí, že ak už došli takto ďaleko, tak to predsa len zvládnu aj sami. Jasné. Sami. Áno, sami. V ten moment počas tohto rozhovoru vbehne máselník do izby a veľmi sa ospravedlňuje Frodovi. Že to tak nemyslel a že naozaj sa veľmi ospravedlňuje. Frodo nerozumie, o čom je reč. Máselník mu podá list, ktorý mu tu zanechal Gandalf už 3 mesiace dozadu. 3 mesiace dozadu. Tento list mal máselník poslať v momente Frodovi. V liste sa píše, že si má Frodo dávať veľký pozor, nemá chodiť po ceste, má sa stretnúť s ním u skákavého poníka a taktiež, že mu poslal priateľa menom Aragorn. Ide o budúceho kráľa Gondoru. Túto časť opísal Gandalf v Riekanke. V knihe je veľmi veľa básní, ktoré dotvárajú celý Tolkienov svet. Taktiež je tam PS. Ak ti máselník zabudne poslať tento list, prídem za ním a vypálim ho aj z jeho hospodou. Samozrejme to Gandalf myslel len zo srandy, ale stále je to fucking čarodeník, ktorý ťa môže zapáliť, premeniť, hocičo. Čiže ako obyčajný človek sa ho môžeš kvázi báť. Aragorn začne mudrovať, že podľa neho čierni jazdci pravdepodobne neprepadnú hostinec, však vede to uprostred dediny.
Ale pre istotu by sme sa mali presunúť do inej miestnosti. Jasné, neprepadnú. V tú noc prišli čierni jazdci, zničili znovu tie postele, ako to je vo filmovej adaptácii, a vyhnali všetky zvieratá zo stajní. Ráno, keď sa rozhodnú cestovať, zistia, že nemajú žiaden povoz. Ale zistia, že jeden týpek v dedine má poníka. Týpek sa volá Vilík a preto neochotne za veľký obnos peňazí hobiti kúpia od tohto vidriducha. Sám si k nemu vytvorí vzťah a dá mu meno po jeho majiteľovi. A tak spolu cestujú krajinou. Spoločne sa utáboria vo veži Amon Sul na vrchole Vetrova, kde ich prepadnú čierni jazdci. Aragorn s nimi bojuje a v zápale boja si Frodo nasadí prsteň. V ten moment uvidí pravú podobu týchto jazdcov. Jeden z nich ho prebodne morgulskou čepelou. Frodo si dá dole prsteň, Aragorn všetkých čiernych jazdcov zahná a Frodo sa pomaly prepadáva do temnoty. Spolu chvíľu cestujú a potom v lese natrafia na Arwen, ktorá Froda zoberie a odnesie ho naspäť cestou k Roklinke. Arwen začne hovoriť zaklinadlo, voda začne stúpať a pricválajú vodné kone a tie strhnú jazdcov dole po prúde. V knihe je to veľmi rovnaké, až na pár odchýlok. Hobiti cestujú a ocitnú sa na nejakom kopci a z diaľky uvidia záblesky na vrchole Vetrova. Preto sa rozhodnú ísť tou cestou. Keď sa ocitnú na tej veži Amon Sul, tak si tam povšimnú jednu značku. Túto značku pravdepodobne zanechal Gandalf 3 dní dozadu. Čiže usúdia, že tu Gandalf musel byť a taktiež bojovať. Aragorn im hovorí o histórii sveta. Ešte vtedy, keď ľudia a elfovia žili pospolu. Všimnú si, ako čierni jazdci prichádzajú k hore. Preto sa schovajú hlbšie do ruín Amon Sul, zapalia si oheň a Aragorn im rozpráva príbeh, kvázi báseň o Berenovi a Lúthien. V skratke, ona je nesmrteľná, on je smrteľný, dajú sa dohromady a z tejto línie pochádza napríklad Elrond. A Aragorn to pravdepodobne hovorí preto, lebo je v podobnej situácii s Arwen. V noci ich prepadnú jazdci a Aragorn ich odháňa zapálenou vetvou. Počas chaosu si Frodo nasadí prsteň a uvidí znovu to isté, čo aj vo filme. Čierny jazdec ho zapichne a Frodo si predtým, než omdlie, dá dole prsteň. Našťastie to tak urobil, lebo ak by mal prsteň na sebe a omdlel by, tak by ho pravdepodobne nenašli, možno by ho našli tak, že by kopli do jeho mŕtvoly. Aragorn jazdcov zahná, ale je mu zvláštne, že znovu nezaútočia. Predsa len sú v presile. Rýchlo ide ošetriť Froda a zistí, že má v ramene zapichnutú morgolskú čepel, no vlastne kúsok z nej, ktorá mu stále ostala v tele. Preto na úsvite hneď vyrazia. Frodo ešte nejaký čas dokáže ísť po svojich. Hobiti si medzi sebou rozložia náklad, aby Frodo mohol ísť na ľahko. A všetko hodia na Vilíka. Cestou natrafia na 3 trolov, o ktorých hovoril Bilbo. Na 3 skamenelých trolov, o ktorých hovoril Bilbo. Vo svojich príbehoch. Frodo už len tak kráča. Potom v lese započujú koňa. Myslia si, že je to čierny jazdec. Ale mýlia sa. Je to Glorfindel, ktorého poslal Elrond z Roklinky, aby im išiel naproti a na pomoc. Potom sa družina rozhodne, že by bolo ideálne, ak by Frodo cestoval s Glorfindelom, pretože pravdepodobne čierni jazdci budú prenasledovať vlastníka prstenia a nie celú družinu. Preto Glorfindel cvála veľmi rýchlo a za ním sú tesne jazdci. Keď sa dostane k brodu, prejde ho a keď to isté sa snažia urobiť čierni jazdci, tak vo vzduchu je počuť nejaký hrubý hlas. Vtedy sa voda zvýši a stiahne dolu všetkých jazdcov. A toto je koniec Pána prsteňov, Spoločenstva prstenia, kniha 1.